Hák? Jak dlho sme vlastne neboli na tom Másku? Neviem, pozri sa, kedy bola naposledy otázka. Že koľko odberov očakávame v roku 2016? Ako ste zatiaľ spokojní s výberom strednej školy a bude ešte niekedy livestream? Tak za mňa s výberom strednej školy som spokojný, aj keď čo sa týka psychiky je to celkom dosť náročné, ale neviem si predstaviť, že by som bol na nejakej inej škole. A čo sa týka livestreamu, ukáže čas. Za mňa som celkom spokojný, len ma dosť prekvapilo, že na začiatku písomky vyzbierávajú telefóny. Čiže ťahák musím normálne písať na papier. Názor na iPhony. No podľa mňa sú iPhony celkom dosť dobrá vec, ale ich cena je taká veľká, že ja radšej zostanem u Androidu. Môj názor na iPhone je taký, že dnes som si ho mali skúpiť, ale nemajú ho na sklade. A ako dlhoročný používateľ Androidu sa na ten iOS celkom teším. Aha. Jej, tak to oné, že idem ja zas. Počkaj. Áno, čítam otázku. No, Už to nevychádza. Akú knihu ste naposledy prečítali až do konca? Tak za mňa je to asi povinné čítanie, čo sme mali na začiatku roka na slovenčinu a inak asi nič. U mňa je to trochu horšie, keďže ja som Antigonu nečítal, lebo rád mi povedal obsah. A moja posledná kniha, ktorú som prečítal dokonca, bol Zajkovško v 2. triede. Váš cieľ na rok 2017. Tak za mňa ten cieľ je taký, aby sme na videách mali aspoň okolo 100 lajkov a trochu viac aktívnu komunitu. Za mňa tiež určite aktívnejšia komunita, do konca roka aspoň tých 5000 odoberateľov, ak by to bolo možné, a zohnať nejaké tie kontakty na tie vyššie posty v YouTube a aby výky tento rok zaujali o niečo viac ľudí. Natáčate, keď sú rodičia doma, alebo radšej o samote? No, myslím si, že obaja sa zhodneme na tom, že je lepšie, keď máme voľný dom, ale podmienky nám nedovolujú mať takéto rozsiahle možnosti, takže väčšinou točíme, keď sú rodičia doma a buď ich premiestime do nejakej inej miestnosti, alebo nám robia rovno štáb. Zverejníte niekedy vašu adresu? Adresu asi moc nie, ale rozmysleli sme nad PO Boxom, ale keď sme videli cenu za ňo... No ak by o to bol nejaký väčší záujem a že by sme dostávali každý mesiac nejaké tie vianočné darčeky, tak možno by sa nad tým dalo uvažovať. Prirastol vám YouTube k srdcu? No neviem, že či sa dá zrovna povedať prirastol k srdcu, ale k niečomu nám určite prirastol, minimálne k nášmu časového harmonogramu cez leto. YouTube k srdcu? Na YouTube budeme vo februári už 5 rokov. Za ten čas, aký by sme nechceli, by prirástol. Ahoj, veľmi rada mám vaše pesničky a tak sa pýtam, plánujete do budúcna nejaké pesničky? No... V dolinách! Na čom ste naposledy boli v kine? Tak ja som naposledy bol s Braňom, to je tady tento týpek, ktorého môžete poznať ako nášho bratislavského kameramana. Boli sme na Assassin's Creed a bolo to výborné. Mali sehák, ale... Ale ja odmietam platiť za film, u ktorého ešte budem musieť pozerať titulky. Čiže ja som bol naposledy v kine na Fantastické zvery a ich výskyt a to bolo fakt mega. Nenatočili by ste nejaký challenge? No, ak by sme vážne potrebovali peniaze a už nemali čo točiť, môžeme začať s touto rakovinotvornou tvorbou. Ale ak to zoberieme z toho subjektívneho hľadiska, tak ak by sa vyskytol nejaký zaujímavý, ako bol napríklad Alzbaki challenge, kedy sme ešte netočili s kamerou, alebo teraz nedávno Mannequin challenge, ale keďže nemáme dostatok schopných kamarátov, tak ho nerobíme. Tak možno by sme niečo také urobili. Tak ja si myslím, že na tento as to bolo úplne všetko. My sa ideme zohrať Redovi. To bolo fakt divne povedané. A čau. Netrefol som ťa, že škoda.